Európsky parlament rieši aj situáciu v oblasti médií a my na Slovensku si to vieme veľmi jednoducho predstaviť, o čo ide a čo je potrebné riešiť. Vezmime si to, čo máme doma. Poprvé, snaha o ovládnutie tých verejnoprávnych médií štátnou mocou a druhý taký nebezpečný trend je to, že mnohé médiá sú vlastnené rôznymi finančnými skupinami, nebojím sa povedať oligarchami a môže dochádzať k zneužívaniu tej mediálnej sily a na to treba jednoducho reagovať. Čiže napríklad, aj keď samozrejme nikto nebude brániť tomu, aby nejaká finančná skupina ovládala mediálny svet alebo časť z neho, dôležité je, aby tí redaktori, aby tá redakcia, aby tí pracovníci v médiách, šéfredaktori, aby mali slobodu, aby nemohol ten majiteľ zasahovať takým spôsobom, ako keď riadi, povedzme, svoju firmu. Toto je niečo iné, to sú médiá. Ďalší taký rozmer, to, čo sme práve pred nedávnom zaznamenali pri vyjadrení pána premiéra Fica, že teda štát nebude dávať reklamu do Markízy. No neviem, či si vlastne ľudia na Slovensku uvedomujú, že skutočne štát a rôzne štátne inštitúcie, alebo napríklad Typos, investujú milióny eur do reklamy, ktorá prúdi do rôznych médií a my o tom ani nevieme. Čiže ide o to, aby toto všetko bolo transparentné, aby ľudia, médiá, skrátka verejnosť vedeli, kam dáva štát peniaze, keď nakupuje reklamu, do akých médií, prečo, za akým účelom a aby si potom ľudia sami vedeli urobiť názor na to, ako tie médiá pôsobia a akým spôsobom vlastne vyzerá ten mediálny priestor. Čiže toto všetko rieši Európsky parlament na úrovni Európskej únie a malo by to pozitívne ovplyvniť aj mediálne prostredie na Slovensku.